pójdziemy. Vážení priatelia, zdravím vás. Nachádzame sa vo Višňovom. Tam hore je Čachický hrad. Na hrad sa dá dostať viacerými spôsobmi. Napríklad z druhej strany, z Čachtic, tam je parkovisko. Ide tam taká, čo ja viem, dvojkilometrová cesta. No a tu sa dá dostať do takého strmáku a potom pohrebení sa dá ísť a tu máme, čaute, tu máme klan, stretnutie. No aj tak turistov koľko išlo hore, že? Dve také skupiny. Poď. Dnes by malo byť pekné počasie, slnečné, momentálne to tak nevyzerá, ale to vôbec nevadí. Verím tomu, že časom sa to spraví. Tu sme stretli turistov, ktorí idú na veľký prašivec, plešivec. Tam sme boli predtým minule. Dá sa tu spraviť, je to asi 5 km, taká skoro hrebeňovka. Po týchto skalách si sa šplhali. Fifi, pamätáš sa, my sme tiež žili tajto skratku. S kým sme to išli? My dvaja a mali sme už aj Teresku, alebo nie? Mali, áno, mali, Tereska že? Bola malá. A to bol čistý šok, si tam stresovali. Áno, my sa báli. To som mala dieťa. To som ešte nepoužíval mapy CZ, to, kade som videl, tade som išiel krížom. Tento rok ani nie je nejak, že?
mogła też wymienić jeden. Petr chodíš? No, musím. Lebo to máš úplne pohodové. Nenarobíš sa. A ako keď chodíš domov? No, keď im ešte nakúpiť si tak o pol trečej. Osmíka, ne? Ja. Jem tam dozadu, tak majú ukázal fakáče. No? Určité posunky sú dôležité vedieť. No tak pí, chlípkaj. Poďte, ideme sem k hradu. Ja si to tu pamätám. Vážení priatelia, po pár minútach sme vyšli hore, tam býva drak. Abo býval. Vyšli sme hore a teraz sme teoreticky na hrebení a teraz sa pozrieme smerom doľava. K hradu. A ešte na nich sú niečo? Nechajte to pre mňa dvedia. Tu mali byť také krabičky a v tom je niečo. Oni sú ešte zelené. Čaute. Okay. Aha, borievky, tak ja som jedol niečo iné. Borievky to je na alkohol, áno? Áno, to si pamätáš, to si vtedy do tej fľaše. To už si nepamätám. Chcete, aby sa to prepadlo a išli ste rovno do nebička? Choďte odtiaľ preč. Tam budú hadi. Hadi a čerti. Keď zostane čas, už tak slušne. Pozrite, je chato. Je to tu krása! Skúsim ich naplašiť. Vtedy v noci bola to nočnom výstupe na Čaktiča. To kedy? To bolo zrovna na nejaký oný výročie tej bátoričky, aby to sa tak chodí. Deti sa tam išli pozrieť.
Tam dolu máme auto a týmto smerom sú Čachtice a tu ide cesta z Čachtic a pozrite, tam spali nejakí turisti. Tam môžu stanovať? Neviem, či môžu, ale stanovali. Ale už tam nemôžu stanovať. No tak. Lebo by sa zapozorili. Správne, žiadny oheň v lese. Rošel by sa... A prečo by bolo? No, to by nebolo dobre. Dorka, teraz pomaly zase, dobre? A dnes môjho kamaráta, jeho strýko, prvýkrát fážil, bol v takomto leze a celý les zapálil. No, to je nepríjemné. A sa bojí. A za to išlo na 3 roky do lesu. Kde? Ja bojím. Jaj! To bude motýl. Tu sú krásne motýle. Ja viem, prečo je tu. Prečo sa neskovala? My máme školu motýl. V škole máte motýlov? Áno. A to tam vychováte, alebo čo? Jako výskum, alebo niečo také? Áno, výskum. A potom ich pustíte? Mhm. Fú. To je dobrá škola. Mhm. A aké sú farby? Tie babučky sú také do hnedá a ďalšie sú také do farebná. Farebný mám rád. A ja som tu bol niekedy dávno, na jar. A teta, čo tu predávala suveníry, hovorila, že to tu bolo zatvorené asi 2 týždne, lebo sa lehali motýly. Že ich tu bolo kopu všelijakých. Boli aj malí, aj veľkí, všeličo. My sme boli hentom hore na kopci. Tam tiež svietilo slnko a videli sme tam kopu motýlov. No, čo ťa naučil vlastne zvyšok tej veľkej veže? Nič. Tak je dobré. Dobrý deň, zdravím vás. Dobrý. Prepáč, sa k nám si to. Nič pohľať. Len je to dobré, že takto rekonštruujú aj tie výzory tých hradov, mňa toto baví. Ja som si kúpila, vieš čo, existuje taká tá knižka, že Kamenný strážcovia, má to 3 diely. A tam sú presne z týchto zručením zrekonštruované hrady. To je super. Mne sa presne páči takto, to urobia, jak to vyzeralo kedysi. Ej, keď to naozaj, že urobia niečo, aby mi dalo ruky. Tak už prežijem všetko. To sme hovorili na niečo. Neboj sa, ja to mám ružovejšie. Čo? Čo to máš? Ružovejšie v úvodze. Myslíš? Jurko, poďte s nami!
Počkajte, dneska. Poďme takto sadnúť. Áno? Áno. Dneska pamätáš sa, keď sme tu boli? Tak som na také princeznávské šaty. Malá a bolo tu strašne veľa takých vtákov, čo vyzerali jak lastovičky alebo veľorýtky, neviem čo to bolo zač. A takých psov tam mali. Pamätáte sa? Teda pamätáš sa? Uh-huh. Tu dávajte bacha. Vy sa držte pokope, držte všetkých za ruky, jo? Pozor, klince, nebezpečné, aby nám vlačo nepadlo na hlavu. Tu to opravujú. Čo? Tento hrad. Tu by sme nemali asi chodiť. Asi tu robili aj pasť. Pasť, určite. Tu to dáme, že? Poďte sem hore. Môžeš ísť. Opatrne. Opatrne. Ale tuto držte krpcov za ruky. Lebo tu už sme vysoko. Majú bacha, lebo tam keď padneš, tak sa rozbiješ. Dobre? A nezhadzujte žiadne kamene, aby nikomu už nepadlo na hlavu. To je dosť vysoko. Dosť vysoko. To je dosť vysoko, dávajte pozor. Dobre, Tereska, daj Majovi ruku. Vidím zase auto. Á, ja. Majko, daj ruku. A ja. Dobre, môžete ísť predo mňa, ale držte sa, počkajte, alebo idem asi prvý. Chyťte sa, chyťte Maja niekto. Majko, poď sem ku mne, poď. Alebo choď, Majko, poď po nožka. Nie, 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 držte sa. Majko. Je to tu široké, ale trochu. Opatrnosť si neuškodí. Počkajte, Dorka stojí. Ja idem prvé za Dorko. Ja vás tam budem chytať, dobre? Poď, neboj sa. To je távny most, Adej. Távny most je to. Dobre. A stoj tam, dobre? Stoj tam, ideš? To ty sa mi odjú. Dobre, chodte. Poď pomaly. Chyť Adelku za ruku. Nelučíš. Poď. Poď. Majko, poď. Šikovní ste všetci. Nikto nemáte? Prečo? Mama má, aby ti utrela nos. Čo? Že aby ti utreli nos. Naša je tam nič. Nie? Dobre. Vy ju máte presne za tým stromom. Nie, nemáme. Čo máme? Tam je máme. Áno, to už som ho videla. Decka, poďte sem predo mňa. A keď budeme tam na konci, potom zakričíme. Choďte tam. Majko. Držte sa. Chyťte ho. Chyť toho Maja za ruku. Dorka, pomaly, dobre? Nie, Adel, musíš to držať. Adel, musíš to držať. Tereska, chyť ju. Adela? Dám ti cukrík, dobre potom? Dám ti cukrík. Máš rada Bueno? Nie, ešte nie. Máš rada Bueno? Sadnite sa, lebo mne už sa krúti hlava. Si môžem dať. Mama! Mami! Postavte sa. Pani, odfoďte nás! Držte sa, pozor dozadu. Pozor dopredu. Máme v tom žltom tričku, to som ja! A Tereska! Svietime. Postavte sa, ale držte sa. Viacej dlho trvačo. Dobre. Dobre, teraz pomaly odchádzame. Pomaličky, aj opatrne, pomaly. Opatrne. Tereska, pomaly. Nepredbíhajte sa, len pomaly choďte preč. Padol.
nohy na pravú ešte možno. Dobre, dajte. Žiadne padanie. Ja vidím naše auto aj vaše. Dobre, takže pozeraj. Pozor, Jali. Dobre, a tu opatrne, jasné? Takže ja idem ako predtým. Pôjdeme pekne postupne. Ideme ako predtým, dobre? Doroska, chod, nechaj nás. Ktorý stoj tam? Stoj tam, prídem za Delkou. Teraz nemusíš ich chýtať, len prejdite. Komu sa krúti hlavu, nech ide po štvornožky, alebo aj po zadku, aj po štvornožky, aj barziako. Tereska, drž Adelu, nevymýšľaj blbosti. Daj ruku a poď pomaličky dať, jo? Nepadni, dozaj. Choď, ja chcem trocha pričupiať. Nie, ten východ, jaký je pekný. Choď. Tam je. Škoda, že je to takto. Ja mám tam ešte. Chodí pekne. Ale vieš, čo myslím? Hej. Dobrý deň, zdravím vás. A tam je vaše auto. Aj vidím. Teraz ho vidím, poďme. Dobre. Čaj, Gadelka. Vieš, jak ten bol dobrý, ale už si by tam krútila hlava. Aj mne? Ja krútila hlava. To bol taký. Tak sa napí trochu kofoli, ale nič. Ale bolo to bezpečné, bolo to široké. Majko, nepýta, Gadelka. Ale vyzeralo to strašne. Ale doma to neskúšajte, my sme profesionáli. Mami, tam bol takýto. Doma to neskúšajte, my sme profesionáli. Majko, daj aj Adelke. A daj páči. A mama Majku kofolu nemôže? Stačí, Majko. Môže, všetci môžu, nebojte sa. To je zdravá kofola. Kupko, ty si napíš svojho čaju. Poď tuto. To je jaká isi. Ktorý kašle. Niekto? Dobre? Svečky, je šmetierka pašteku? Jasné, Jurko. Aj rožek, chceš rožtek? Dáme, teraz sme dali ďalší. A kde ich púšťate von? Aha, do prírody. Čo? No, ale a odkiaľ máte tie kukle? To sme našli v prírode. Húsenice, nie? Húsenice nazbierajú, dajú nazbierali do takého sviečkového. Nie, no a potom sme ich dali do takého poháriku. Oni sa na to zakúklili hore. A potom sme ich dali do také sviečkové. Ja som videl tiež takéto kukly, keď som bol zoo v Bojnicách. Tam boli, tam bol taký. Tam boli. Áno, videl si ich tam? Ukáž? To s čím fotíš takto? Tento bombík stlač. A už natáčaš. Nie, jednoduché. Ten nie, s tým nie. Nie, s tým nie. Čo mám? Len s týmto. Nič, už natáčaš. A teraz keď to stlačíš, tak sa to vypne. Krásne. A s čím to mám urobiť? Nič, pozri. Sem. Postav sa, postav sa. Tak, stoj, vidíš? Teraz je tam mama. Vidíš? Sú tam. A drž. Mama. A už to samé natáča. Tak bežeť za ňou stále. Keď ti hore skáču čísla, že to ide. A keď to chceš vypnúť, tak len stlač ten gombík znovu. Stlač ten to vrch. Pozor! Ukáž pri dreve. Ja to stlačím. Ide sa! Masko! No, ideme teda! Jasné. Ešte chcem nafotiť. Oh no. Ide, ne? Ahoj, toto je zma. Dobrá, teraz vík. Veľké fotenie. Poďte, nech sa páči. Ďakujeme. A vypneš. Nie, ešte, nie, nepcháš mi tam prsty. Nie. Nebol to. Dorotka? Chyb umím. Chyb mne urob niečo. Dobrá, vypiť to. Ja,
Dobrý deň. Je to celá baterička. Ideme do radu, Gorka, poď. Pozrieme to všetko do radu. Nezabudnem, čo si chcela. Dora, tu sa môžeš podpísať, pozri, aký je to kľúč. Tak ja sa podpíšem. Nadielka, počkaj. Pardon, prepáčte. Pozrite, tu je tá maketa spodová. Aj tebe nám podpísať. Ale to je becko. Decka, tu vidíte, jak to vyzeralo predtým. Podpísať. No, ukáž. Počkaj, daj mi. Dobre, Maruško, výborne, šikovný chlapec. To je ten kameraman. Môžete kresliť, ak chcete. Kto chce byť princezná a dobe princ? Ja sám. Tak sa nastrč. Ideš sa podpísať, a ruky skovej gore. Výborne. Úsmev. Daj sa Kubo hlavu úplne do toho. Chceš tam hlavu, tak. Dobre. Výborne. Jasné, môžete. Bobi sa s ňou nevysnia. Kubo, ty chod za princeznu. Dorotka, ty chod za princa. Jasné. No chodne, boj sranda. Boj sranda. Tak daj mňa. Tak drž, Dora, drž, ja budem princezna. Drž. Držíš? Ja. Pozor, princezna prichádza. Princezna roka. Princezna. Dobre, díky. No poď ťa, poď sa pozrieš. No? Vidíš, ako sa obijali? V strašný spôsobom. Teraz poď do tohto pôjdu. Aha. Ja idem. Ja mám veľkú hlavu, mne sa tam nemestí. Jo, pozri, to aha. Ja idem pri batóri. Aha, majú tu takéto peniaze? No, to sa dá kúpiť. Fú, aha. Kde to majú? To asi pripravujem. Počkajte, nemám vás. Poďte to chytiť niekto. Čo? Kubo, poď sem. Ja. Držíš? Dobre. Ano. Vidíš, je to tam. Ja počkaj, som... Dora, dvihnem ťa. A inak ja som Kubo. Ty si Kubo? A ten to je Majko. Maroš? Ja som Batoň. Batoň. Dobre. Všetko skoro tu majú. Ďakujem. Tak, to bola iná zábava, čo? Fú, to by sa mi nepáčilo. Tam ich potrhali jak papír. Fú. Kde tam majú za tú malú? Oni tu majú. Dobrý deň. Nebudeš kamerovať, lebo sa mi vybije baterka, ja musím kamerovať. Ačka. Lebo ja som kameramán. Ačka. Ja musím kamerovať. Ale vidím, že teba to baví, že? Tibor. Tak poď, drž to a ideš za mňu. Dobre, natáčaš mňa. A partiu. Utekajte hore po schodoch. Ačka, ja som cestený. Dobre, no čo, počúvaj. No Majo, poď za nami. Dobre, super. To je ten kameraman. Poďte okolo. Tereza, nech si tam sadne Majko. Všetci sa tam napchajte, mestite sa, už ste tam aj tak. Kubo, poď tam. A ja budem tu. Tak, ja budem tu. Maro.
Veľký úsmev. A teraz úsmev jak retardí. Dobre, doma dobehne. Decka, poďte sem, tu je nejaký meč. Tam sa hádže. Nejdeme hádzať? Jasné. Každý jeden. Ale postav dva. Dobre, háďte. Dajte mne. Môžete všetci naraz. Poď, Derka. 3, 4. Dobre. To bolo skoro na nos, dobre. Dobre, tu máš. Prípad. Znovu. Dora, nemňaučí a dvihni si to. Všetci hášte naraz. Pripraviť sa. Dobre. Dobre, a jak sa? Aj Dorka, a teraz dám ja. Pozrite na to. Pozor, očko! Pozor, očko! Dobre, háčte! A ja som dal iba jeden. A ešte, háčte! Ja mám! Pozor! Dobrá, Dora! Ja som hodil na meč! A ja idem teraz očiaľ. A ja idem so zavretými očami. Díky. Aha, so zavretými. A teraz na kameru, dotrafi kameru. Môžete, háčte. Ja mám. Každý má jeden. Ale to sa dozvím. Ja mám. Skoro. Ja. Dori, teraz ty. No, teraz ty. Ale nečo. Dora, háča, nemňaučí. Tu máte, háčte. Dorka, tu máš, hoď, nemusíš mňaučať, dobre? Nie. Ó, to dohodila kameru. Ja. Dal som na kameru. Chudia kamera. Takto. Ime toho draka spí. Jasné. Poďme, kto nájde draka? A tu poď, ideme draka nájsť. A poď, ideme draka. Dráči, kde si? Zjeme. Dobrý deň. Je tam drak? Hm. Oh, taký to nájde. Kde? Tam sa poďme pozrieť. Tam dole? Poďte sem. Maroš. Neviem, čo tam je. To bola smrťka bola kedy. To je úplná tma. Aha. To už je mŕtvo. Ja. Kto je? Batorička. Tá nie, to budú asi nejaké tety. No, zasvieti na nich. Nebo svieti? Ó, díky. A Dorotka. Ježiši, Nenuška? My sme našli draka. To je Batorička. To nie je Batorička, to je Batorička. Teda to je obeť Batorička, ktorá... Je fejkula. ...ktorú ona zaškrtila. Dori, sme to... Pardon. Ja to prčíce. Asi takto. Pardon. Dobre, utekajte hore. Nevidela, tak sa choď pozrieť. Dorka, ty len mňa učíš, choď sa pozrieť. Blesk. Lebo táto kamera nič nevidí. Jo, tak ja vám to rozsvítim, no.
Ale jak si odfotili pani, to bolo super. Tak ja to skúsim, ale jestli sa trefíte do toho blesku. To, no to je jedno, to je jedno. Jo? No. Takže môžu? Jo. Paráda, díky moc. Dobrý. Jak budete chcieť, pozrite si na YouTube kanál Slovensko z hora. Slovensko z hora, budete to tam vidieť. A dajte čo najvíc odberov. A dajte čo najvíc odberov. Dosi už ste chytiť. Nie. Poďte sem, môžeš ísť sem, to je socha len z papiera. Fuj. Nie z papiera. Fuj, to sú paučiny. To sú umelé. Poďte sem, Dora, poď sem tu. Dobre, môžeme, utekaj. To je len taká povesť. Toho naozaj zabíjí? Nie, ona zabíjala. Že je vraj. Ale to je len povesť, to nevieme, či to tak naozaj bolo. Ja viem, ako to bolo naozaj. Ako to bolo? Bola to Rička. Keď bola taká stará, ano? Mášku smušť záchody. A čo by si potreboval? Kakať. Pomôžte mu. Hentam je delová väža, tam chodí, tam môže byť. Utíkaj s ním, chod s ním. Tam doľava, na konci doľava, kde vás nikto nebude vidieť. Hej, počúvaj. Áno. Ona mala tú slúžku a keď ju česala, tak je vytrhala vás a tá Batorička jej dala takto, mala na prste krv. Áno. Tereska, držu. Áno. Mala tam krv. Áno. A potom sa aj to rozbredlo. Počúvaj, poďme za nimi hovor. No a? To si videl film? Áno, to je opravdické. A potom zabila dievčata, ktorú dala do vania, za v tom kopala a bola potom stále mladá. Oh. To bola asi svadba. Poďte sem, bozorky, kde zdrháte? Takže to je úplne kúsok od auta. No úplne, že? Vidíte, že si je auto? Áno. Tereska, nedvíhajú, prosím ťa. Nebojím sa, ale nedvíhajú. Poď sem, ja ťa dvihne. Chyť sa ma okolo krkov. Okolo krka, krk. Jo. A už si vysoko. Vidíš? Ale je to nebezpečné, pozri dole. A ešte raz. Ja vidím tam kosa. Dobre, Tereska už stráž, dobre? Žiadne dvíhačky. Poď. To je malá dadinka. Dobre, utekajte za drakom. 4, dodajte draka. Dobrý deň. Tak to je fešo. To je fešo. Bereme ho, chytne, bereme ho. Dobrý. Tak to je iná krása. Dobrý drak. Dobrý veľmi drak. Dobrý je. Postavte sa k nemu, odfotím vás. A odhoľka pozrie, jak stojí. Výborne, ste tam všetci. A tam je čítale v tých dverách. Tam nemáme ísť, tam je. Nedá sa tam ísť? Nemôžete. To ma zaujíma. To je veľká jama. Nečítam ten kryštok. Že keď tam padneš, tak si mŕtva. Tam bol asi kostol, kaplnka alebo niečo také. Nenašli sme, alebo vátorik. Čo ste nenašli? Záchody. To nevadí, a bol si na záchode? Nebláznite, však som vám hovoril, že chod si tam. Tereska, poď pomôž mi, prosím ťa. To ja som tam zabúchal. Ale pozrite, to sú hrnce, čo tu našli, čo tu vykopali. Všetko keramiku.
Jeha. Niečo druhé. Zivor. Áno. Zielinky. Krp. Čo to bolo? Vymýšľa, že? Si nás zaplašiť, ale my sa nebojíme. Drž za ruku, raz. Adi. Poďme sa pozrieť. Poďme sa. Vyvolené? Majos, robíš scény. Tak choďte, kde chcete. Dobre. Poďte sem hore po schodoch, Tereska, to už máme absolvované. Tam hore. Tam hore. Hore, na hore. Pekná. Áno, to je dero. Bereme ho. Budeme bojovať. No čo ste zistili? Tam toto, také keksy. Asi tam dole. To dole, je. Je tam? Paráda, díky. Našli? Ale ono to asi aj nebolo za odmenu. Tam keď ťa strčili, zavrali, tak ťa prepichli. Dovidenia. Až ak by sa si čupol. No, vyskúšaj. A to chceš vidieť, čo tam je? Ale nie je tam tú klinke. Pozor, nepichni si na tom oko. To je hnusné. Aha, čupnúť, aha. Máš pravdu, že len hore sú. Ale myslím si, že to mali vymyslené, dobre. Ja tu tú klince, a tu kedysi? No, je to možné. A tu kedysi? Oni mali tedy čas. A tu kedysi? A povymýšľali všeličo. Tak, mali čas vymýšľať blbosti. Tak ho tam hodili. A človek vymyslí zákerné veci veľce rýchlo. Hej, ale teraz to nie je tak moc vyšepené. Teraz poďte za mnou. Tati, aha, v tom sa kúpam. Poďte sem. Do tam sa ísť. Poďte tam všetci, naskačte tam, rýchle. Rýchle, všetci. Nebojí sa, bojíš to? Ale to je obyčajná handra, zafarbená na červeno. Nezdržujte, skačte. Ale ja to nevyskočím. Tak ti pomôžem, poď sem.
Rýchle skáči, ale nevidíte si zuby. Dobre, poďme, šupiš. Adela, ideš? Tereska prvá. Podám ti Adelku. Tak potom budeš stať vedľa toho. Dobre, všetci tam. Dobre, rýchle, šupi. Dobre, skáčte, hoď si dovačku. Tereza, chod dozadu, veľký dozadu. Mám. Veľký dozadu, správne, správne. Veľký dozadu, Dora, už si tam? Ja budem takto. A čo čakáš, do potlesk. Dobre, otočte sa sem. A ty poď za mňou, poď za mňou. Adelka, poď tu to iba. Ja nepôjdem. Aha, akože je tam, dobre, pozrite sa na mňa. Hej, decka. A keď poviem 3, 4, tak začnete kričať, takže aaa, pískot, áno. 3, počkajte kamera. 3, 4, výborné, výborné, dobre, môžete vylezť, ďakujem. Chceš? Dobre. Ja teraz dojem toho! Tam sú klince, tam sa nemôže ísť. Ale sú to ostré. Ale máš oko. No tak pozri, ale nevypichni si oko. Iba opatrne. Čo ty si tam. Môžeš. Dobre. Daj odvážne ešte, teda ideš? Pozor na tie špice, sú tam klince. Radšej nikto nejdem, ale radšej. Môžeš ísť, kto chce, môže, len pozor na klince. To je pre turistov, takže žiadny stres. Dobre, vylez, ale... Dobre, pozor, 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 nepichni si tam oko. Dobre, krásne, ďakujem, môžeme. To bolo sranda v tom hybe. Jasné. Tam pôjdeme, áno? Dajte hore iba nohy. Nie, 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 nedvíhaj ju, nedvíhaj. Dobre ním. A padne nemu a. Šíde. Dobre, môžeme. Tači, a tu chodia príc? A tu boli diváci, jasné. Diviaci! Diviaci! Dosaď ja Ja budem kameraman. Poď sa kúknúť. Kam? Ty poď štúfanku a nechom ti ukázať. Dobre. Pozeraj, čo spraví. Aha, do oca vyjde. Jo, dobre. Tam môžeš plašiť, keď si sa niekto sadne turisti, tak ich môžeš plašiť. Dobrá. Budeme ešte tam pozrieť? Tak, a teraz môžete ísť všetci do radu, všetci tam vleste, tady to budete vyliezať. Tereska, opačnou stranou. Opačnou. No. Dobre, vleste tam a vylezete. Hej, decka, všetci, do radu. Môžete, 4. Výborne. To sú jaskyňári, pozrite. To je baba. Baba je to možné, ale jaskyňári. Jaskyňárka. Si zoberám škobu. Víkend vstup 37. 10 eur.
Decka, my keď sme boli v, teraz keď sme to boli v dinoparku, tak sme strčili veľkému dinovi do zadku plastovú fľašu. Pamätáš sa? Fúha. Tam by som nešiel. Áno? Áno? Fúha. Ale čo to je? Tam očerpávajú vodu, aby mohli znišiť. Tam by som nešiel. Ja nemám rád moc nejaké hľadky špeciálne. Ale pozri, čo tam našli. Čo je nejaké zvieratá. To sa mi ti ukázali. Aj toto. Zaujímavé veci. Hlavne... Áno, v jaskyni hlavne tma, vieš, a táto kamera natáča len, keď je svetlo. To čo máš tu? Poďte sa pozrieť sem. Aha, tu je mapa tej jaskyni. To bude asi dosť zaujímavé. Hej, nebem. Otko, poďte, koľko husí. Šachtická jaskyňa. A maminka hovorila, že je zavretá tá jaskyňa. A husí, no to bolo veľkedy dávno. Môžeme ísť do také jaskyni, čo je pripravená pre turistov, ktorá je na svete, napríklad ako Harmanecká jaskyňa a iné. Áno, áno, do toho. Stará Tura, a tu býva babka Majka a počkej... Nebýva. Vadilc je túto a tu býveš ty, Adil, Vadilc. A kde je Šurany? A kde? Šurany tu nebudú, to je ďalej. Tie sú až tu. Tu. No tie už sa... Ticho, buď! Dobre, je? Dobrý deň, vítajte. Pozrite si na YouTube kanál Slovensko zhora, my sme len turisti a plašíme druhých turistov. Jaké to bolo, dobre? Tak počkáme si na ďalších. Dobre, čupnite si. Dobre. Poďte sa pozrieť, tu je taká figurína. Ale ešte sme mohli voľa koho naplašiť. Poďte ešte jednoho vyplašíme, Tereska. Poďte, ešte vydržte chvíľu. Poď sem, neboj sa, ešte voľa koho vyplašíme. Jedného a ideme. Dobre, poďte sem. Dobre, a keď dostaneš perendreky? Aha, bacha, bacha, ticho, ticho. Ticho. Ten hore. Toto bolo ešte jedného, toto bolo super, toto bolo super, ticho, dobre to bolo, nie? Daj naša. Nepláčte sa, my sme len turisti. Plášime ľudí. No poďte, decka! Pozrite si na YouTube kanál Slovenska zhora. Decka, to bolo 100% ne. Díky. Krása. Dobre to bolo, ne? Ty si len tu vyplášil. No. Dobre, zraňujem vás. Dobre, a kam teraz? Tak poďme tam. Počkaj. Odej, máme všetkých? Áno. Dobre. A kde je Adelka? A Adelka? Tam. Neplaž ma. Nelezte hore, aby ste nepadli.
Ale dobre sme ich nastrašili. To bolo najlepšie. To bolo najlepšie tam. A myslím, že ten zvuk sme spravili úplne geniálny. Ty, ale hlavne ten tvoj. To je. A ten je ten tvoj, čo je tu divočina? Ja pekne odchádzam. To musíme ukázať na Aničke. Asi natáčal to? Jasné, jasné, že si to tam je. To bolo super. Držte malého, nech nevyleze. Majko. Majo, tu som myslel, že sem si mal ísť na záchod. Nechceš ísť, ešte má šancu. Majko, boj, tam nikto není. Pozri tu, aká krása. Nie. Budeš tu sami, ťahaj tam tu za rom, počkaj. Dobre, nevadí. Dobre, ideme za mamu, jasné? Nie. Nie? A čo chcete? Ešte poďme do vystraší. To by som aj ja pribral. Nie. Tak poďme. Kto si strašiť? Ja? Ja! Takže dvaja. Ale ja mám nápad. No? Ja tam, že vy tam budete strašiť, no? A ja s Adelkou tam budeme na kraji stať a potom tak vykúkneme. Dobre. Poďme radšej za hentie, čo takto sa vchádza hneď tuto. A tam nikto nastrašiť. Hej, ja ale my dva, hej, hej, počkaj, hej, mám nápad lepší. A my ostatní budeme za tou bátoričkou. Áno. Dobre, tak poďme, utekajte. Ale nebudem za tou bátoričkou. Ty môžeš byť, kde chceš. Hej, ale Tibor, toto bolo už akože najlepší deň. No, ešte aj najlepšie záber. Ja sme ich vystrašili. Jasné. Za tou bátoričkou. Teraz je ďalšie, ale moc strašiteľné. Ja s Filipom. Na Josefom. Povieme, tak vám zakývame a vy môžete začať. Dobre. Filipo, poď, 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 no, si to rozmyslela. Kamermi mali, nikto nejde. Skovajte sa, smrdi! Skovaj si dole. Dobre, dole, Tibor. Čo? Dole. Dobre, ticho. Nech to ide. Bachaj tu sopláci. Idú, ticho. Zákaz, vstup zákaz. Poďte, ty to iba náskoliť. Ideme. Dobrý, vítajte. Dobre, ne? Je tam vec, choďte sa pozrieť. Zdravím vás. Borci, pozrite si na YouTube kanál Slovensko zhora, budete tam, ak sa bojíte na schodoch. Zdravím vás. Dobrý. Ja mám tu
tam idú všetci z vás. Aha, šeli. Dorka, poď posreť. Posreť, pozreť, aha. Trúd, matka, robotnica. Hej, trúd. Trúd je asi samčok. Áno. Aha, pozri, tu je nejaké sen, že jak sa robia bábetka, jak sa rodia malé včielky, že takto, koľko dní? 35 až 42 dní. Že najprv len takáto malá, že malinké, väčšie a potom šelička. Vidíš, pardon. Hej, Tibor. Áno. A tu bývajú tie včielky. Hej, mám ich tam. Aha, pozrite sa na tých psov, to je írsky vlkodav. Čo? Tí psi veľký, írsky vlkodav. Takže ako keby vlk? Nie, oni sa podobajú tomu. Dorka, vidíš tých psov? Pozri, tí to veľký. Po zadku, ale nešmichnite sa. Môžete? Pozor. Dobrý deň. Nejsi nebezpečný? Môžeš si ich cvaknúť? Ty sú krásny. Áno, toto sú najvyšší psi. Jirský vlkodav sa volá. Najvyšší? Je to Jirský vlkodav? A sú najvyšší, alebo ne? Sú jedni z najvyšších. No, ešte drugi je nemecká doga, je vlastne veľká. Nádhera, že? Krásna farba, že? A si predstavte, že bych sa ich stretli v hlade v noci v lese. To by ste sa mali, no. Ale krásni sú. To je pôvodní barva, oni potom šlechtili aj na tie svetlé, ale to už by nemělo být, ale zase je to krásné. Krásne, jasne. Papa má ani ich väčší. No, kdyby se postavil na zadní. A jakou mají povahu? Klidnou, velice. A oni byli, čo byli? To byli pastevci, alebo čo to byli? To byli na vlky, na medvědy, lovili vesmečka. Se vlkodav. Vesmečka, no. Tak muselo jich být víc, samozřejmě. A odkud to pochází? Jaké to je odkud? To je irské. Irské? Ano. Za to irský vlkodav. Ano. Byl jsem v Irsku, ale nevěděl jsem jich tam. Tak oni jsou spíš asi někde... Jasné. Nejsou. Dobrý den. Ano. Kde je? Oni jsou málo vidět, ale jejich jako... Mně to přijde dost, protože jsme ve skupině. Aha, jasné, ano, takže ano, já je vidím všude. A jak se jmenují? To je Daphne, Daphne. A to je Finn. Daphne a Finn. Hej. Ten je mladší. No, to je mladší. Tento Finn je mladší, ten má rok a půl. To je chlapec. Hej, Daphne, bude mi čtyř. Hentě, že bych nemohli cvaknout. Já mám vystrašit. Já jsem mám i starší. Jsi starší? Dobrý. A kolik tě je? Já mám 5. 5? No. Já mám 6. 6. Já mám 8. A já mám 50. A já budu mít 50. Já taky. Co mám 6? Ještě nedávnem. No. Ja som väčšina istá. Ja som väčšina istá. Betibor väčšina. Ja. No. Nie, daj, chcem tých psov na fotení. Ja ich mám na fotení aj s tebou. Nie, ja som zadky, že? Dobre. Oni ak sa vytáhne, ale nevypínaj to. Niečo, tak hned sa otáči. Nevypínaj to. Nestačí ten gombík, lebo to vypneš. OK. Tak toto je. Chceš byť kameraman? Povedz malé a kúpi ti kameru. Nemám. A kde to kúpil si? V obchode. A kde je? V Tesku alebo? Skoro. Neboj nič, poď statovi, toto to zvládne, alebo mama. Jo? A dá som sa opravil, toto sa volá úplne najprv. OK. Ešte tam. Toto je na čo? To je stojan, držák. Sa robí ťažko mať. Daj si sem, otvor to, takto. Ty tam daj prst. No poď. Poď sa na to, poď. Je to labičko, to. Poď sa so mnou na kraj a hoď. Tak oni aj výzorovo pasujú na takéto hrady. Jo?
Jo, my byli někde v Čechách a nechtěli nás tam pustit se psem a říkám, poslouchej, ti psi tady byli už před 800 lety, ještě neměl ani žádný rod vytvořit. Ty mě tam pustíš, nebo stejně půjde. Pustil nás. A i na housku nás pustil. Ta sice, když přišla k té studni, tak se tam vystřelila drápama normálně na tu bránu, se jsme jí dvěnou. Bylo úplně nepříčené. On je tam přistup do pekla. Jak čukla k té studni. Tady cítím něco dobrého. OK, díky moc, díky. A pasi, pasi, pasi. Nechce se fotit, že si... Já jsem hrozný, to člověk táhne foťák. Ano, zeber tu flash váze. Prosím. Áno, áno, jasne, zaslúžiš si. Zaslúžiš. Dobrý deň. Dobrý deň. Ale viete, čo sme my videli? Čo? Dobre nás počúvajte. Heň tam, jak je tá tráva, ano? Po tom chodníčku ti prebehla takáto divá svinia a po nej 8 malých. Takto po tomto chodníčku, to, takto dole. Uh-huh. My sa rozprávame a zrazu svinišťo, jak šlák a po nej 8 mláďate. Úplne takto tak sme to krásne videli. Neboli úplne malé, ale... No, ani chodníku? Moc veľké neboli. Tuto po tom hrebienku, toto čo schádza, ano. Tento briežok takto dole. Takto pekne po sebe a takto dole, takto dole išli. A my sme zase plašili turistov. Za tú batoričkou. Dajte si takéto piškoty, vnútri sú plnené, kto chce. Mami, ne. Chceš, Filipko? Tereska, Stupko. Majo išiel sám na záchod, nepadne tam? Vyleze zo záchodu, keď padne do suchého? Nemal by padať. Môžu ísť na to. Jak padá? Jak padá? Možno stihneš konečne natočiť, jak padá. Majo, jeden, Dorka, tebe nechám tiež, nechám ti tuto. Jeden. Páči. Páči, Tereska. Páči. Tak, a Dorka má tu. Tu, Tereska, daj sem, ja ti to odložím, dobre? Toto stali peniaze. Dora, ty chceš ísť na WC? Áno. Tak poď ideme. Je batúrička? Zobím si aj vajíčko. Vajíčko si nechaj. Áno. Môžeš si ho zobrať. Zober si ho. Totka má vajíčko, ty si jej kúpil? Kúpil som jej. A ja to chcem. Smola. Mamina si kúpi. Do Mali, chceli sme ich naplašiť, nie mami, aha. Tak, poďme.
Všetko chválime rodičom. Prosím? Pomáhame. Jo, utekajte. Do 15 sekund. Bo to gdzie to do A Dobrze, mnie jeden prosimcia. Jeden żółty, jeden czerwony. Dzięki. Zaprosi. Kto si ho chce chytić? Dajcie ruki, len takto dajcie ruki. Z jednej ruky na druhé. Dajcie druhú ruku. Aby sa mu nič nestalo, on potrebuje všetky ruky. Lebo potom... Dobre, teraz ho vypustíte. Sem, do trávy, do trávy. A tam ho odfotím. Dobre, odfotím. Aha, počujete? Hanička? Nerob. Áno. To bolo presne, ako ono, robíte mi halúze. Čo sme zabudli? Mami, ty tyčinky, tyčinky zoberí. Odíď, dobačky. Dobre. Ďakujem, Majo. Majo. Nazdar, bude seba kameraman. Adi, pač. Jurik, dá si do ruky. Decka, díky. Aj ona chce čap. Za pomoc. Ješ? To vypadlo z tej paličky krásnej. To bola moje. Áno, to zober. Nie, nie. Nie, po nás nič nezostane. Ešte pokračuješ? Ešte budeš pokračovať, natáčať? Že? Takže budeš kamerovať? To sa nedá. Pekná bude. Chodíme spolu. Ahoj Kamila. Ahoj Kamila. Pamela. Ale dáme na to, co... A tam sú hlipiky. Nevidím si. A je... Ale jedovaté nemôžeme papať, lebo to je... No, ty si geta ja. Teta Maja, vieš, že aké treba zbierať. No, ja viem dobre. Už ja má také... Nepletím, jak malý polievku. A potom sa geta že... Ty vole. Kde sú? Hen tam vlady. Ono tady o to. Asi aj. Pozrie na navigáciu. Pozriem sa. To budem musieť ísť po ceste. Hej. Ale
Nevíte, že po modrej? Nevíte, jaká je modrá? Kde ste boli? Terka tam zostala stáť. Ja som zostala stáť. Ja nevidela, ktorú cestu. Ja som odčula, že ty sa s nimi vyprávaš. Ja po modrej. Dobre. Počkajte, pozriem sa na mapu. Už vás stále nenecháme. A kde ste boli? Dobre, a ste zistili... Dolnú cesta, čo tam bolo? A ste zistili, že ste sa strátili, alebo nie? Nie. Prečo plačeš? A prečo plačeš? Keď ste nezistili. Počuli ste, ak sme na vás kričali? Počuli. Vy ste išli a kvákali ste? Rozprávali ste sa stále? Dobre. Nevadí. Dobre, tak pozrieme, počkajte, pozrieme, či sa nedá tady to vrátiť. My sme vás našli. Ty vole. Vidíš, Maroško, čo si zapričinil? Zlý, zlý! Není, není. Ale nie, keby tam neušiel, sa nezdržíme a ideme stále po nich. My sme zodpovední. Nie, to on trucuje, vieš? To on tak trucuje. Žena mu ide vedľa a potom ho naháňajú chalani. Áno. Vidíš, mohli sa strátiť, mohli ich medveci. No, tak to asi pod stromček nebude kamera. Ja idem tuto na vec, dobre, nic. A ja idem na vec. Miláček, sem si sadkaj. Sa. Maroš, dospelí sú na starosti, mama je na vine. Mama, dospelí nemôže pani a ja. Dávať, vieš. No, keď nemali si spraviť to oko detí. Keď poslúchal Maroško mamu, tak sa to nestane. Dorinka, keď neviete, radšej stojte, malinka. Dobre. No, čo si našlo? Nenecháme sami, nikdy. Krása. Uh-huh. Fú, dospelí sú na vine, žiadne deti, dospelí. Spravili dospelí. Dospelí si išli po svojom. A deti pustili v lese na slobodu. Choďte deti na slobodu, bežte, bežte. My nechceme. Jo, to je video. My nechceli, lebo... Už daj na to. Ty si ich našol? No, ja som odentela, že utekala, že jen tam dole. Takže ty si utekal ešte pred mamu? Áno. Super, díky. Vidíte, a takýto keby letel? Nevidím nič. Ani ja. A keby letel nízko, niekedy im prepína, že sa hrajú. Tuto som hodil moju palicu. A ešte až henda dole nižšie? Áno, jen tam pri tom... Bola to pís? Lebo oni sú rýchle, víš, dole kopcom, jak idú, tak idú jak draci. Čo robili? Išli ďalej, alebo už vedeli, že je zle? A plakali, alebo neplakali? A boli aj vystrašené, alebo nie? To tam je, kde boli. Ale... Cítite, tu už je to také... Ty vole, tu už je to také... Také vlhké. Z tejto strany tu je sever. Tu už to není také zohráte, není to také suché. Aha, na dreve rastú. Čo, hryby? No, paráda, že? Toto znie, ako keby išlo nízko. Oh. Ty kokos! To bolo nízko, že? Ty kokos! Terka, aj aké hryby! Pozrite na tie hryby, Dora, poď pozrieť. Aké pekné. Celá rodina, poď pozrieť, malé, veľké. Poďte pozrieť, deti. To, ste, to sme našli kvôli vám. Keby ste sem neišli, aby sme ich ani vôbec nenašli. Jo. Takže sa vracáme, inak ade nech sme mali v pláne, ale za chvíľu sme dole v dedine. Krásne, áno. Poď, Majko. Áno, to je moja. Není, to je naša vina. V podstate, Majko, keby si poslúchal mamu, sa to nemuselo stať. A zase by nebola zápletka, nebolo by dobré video. Takto sa vyrábajú super videá. Vieš, ale nemuselo to dopadnúť. Horšie by bolo, keby tam bola jama a palili by deti do jamy. To by upriešie. Mali sme ísť po modrej, ale sme to strelili po neznačenom lesnom chodníku, kde nám odbočili deti. Lebo ste sa strátili, ale ste sa našli, takže paráda. Ale chceš pozrieť? Tá modrá bodka, to sme my. A tuto už sú domy, tam máme auto. Jo? Kupšedu! To bude prvý pri aute. Dobrý. No. Určite, hej. No, čo on vám urobí?
To je nejaký prechač? Plod na to vyzerá. Iha. Na parádu. Áno, tí to utekali oproti nám. Aha. Poďte, Ramos. Ideme na autě? Jasné. Jú. Krása. Idem ju chytiť, neviem. Nie, nechaj ju. Ale... A čo si, chceš si zebrať domov? Tak ho nechaj tak, lebo máš všelijaké choroby, doneseš to domov. Tento dom je brutálny. Prijem domov a nebudem spať. Prečo? Čo? Prečo? Som úplne vyšakaný. Ukáž mi jeme teraz. No. Nemotajte sa moc po ceste, lebo začú sunda. Pekný deň, či si to chcú využiť, zajtra už má byť zima. Díky za spoluprácu, čo hovoríte na výlet? Super, super. Poďme na budúce? Áno. A kde? Do podalnie. Áno. A kde pôjdeme? Na Javorinu. Na Javorinu? Áno. Tam sme boli, na Veľký hrad. Vymyslíte voláčo, voláčo vymyslíte a dáme dokopy. Trenčiarsky hrad. Áno. Trenčiarsky hrad? No, ale nejaký sme tiež boli. A iný typ? Dobre, tak niečo vymyslíte, voláčo dáme dokopy, dobre? Mhm. OK, díky, čaute. Čau. Ďakujem. Vy ste nejaké združenie, alebo dobrovoľníci, alebo... Občania. Keď tu 10 rokov do sebe chytíte levú váhu, není na výber. Áno. Veľké diery. Tak v mene turistov a náhodných návštevníkov ďakujeme. Díky, majte sa, doví. Majte sa, doví.